A priatelia, s R5-kami, so silnými vozidlami, o tie tu v Prešove určite núdza nie je. S tým ďalším, a to Fordom Fiesta R5 vo farbách L Racing týmu, prichádza na štart Vlasto Majerčák s Michalou Viačkovou. Miška, vitajte. Vlasto, tá rožňovská súťaž bola ťažká. Nebola jednoduchá, ale aká bude tá prešovská? Podľa mňa ešte ťažšia. Lebo to počasie, ktoré na zajtra hlásia aj dnes, ktoré sme mali, tak nebude to nič ľahké. Na čo sa predovšetkým bude treba sústrediť? Vhodný výber pneumatík, neurobiť defekt a zase nezaspať na výrinoch. Sú tam miesta, kde sa k tomu defektu dá pomerne jednoducho prísť? Tak ku cieľu rýchlostné skúšky žipov a aj na Šariši si myslím, že je to tam také na defekt. A pokiaľ ide o povrch, je to čisté, alebo naozaj sú tam miesta, kde si treba dávať na prach, respektíve keď zaprší možno na nejaký film? Táto súťaž je taká špecifická, ja si myslím, že sú všetky povrchy. Aj dobrý asfalt, aj šmiklavý, aj šokolina, aj blato, takže to bude veľmi zaujímavé. Takže budeme vám držať palce, aby ste zvolili tú správnu kombináciu, jednak nastavenia vozidla, jednak pneumatík. Vlasto Majerčák s Miškou Viačkovou, Ford Fiesta R5, Team L Racing a štvrté vozidlo, ktoré je zaradené do triedy 2. A naši priatelia mi pripomínajú ešte jeden.
9. najrýchlejšej posádke Vlasto Majerčák a Miška Vejačková L Racing Team Ford Fiesta R5. Vlasto po prvej sekcii nebol spokojný. Tak ráno som, tak sa hovorí, že keď nemáš problém, tak si ho vyrob. Boli sme zlé pneumatiky, úplne nevhodné na tú prvú sekciu a od toho sa to všetko odvíjalo. Do tej druhej sekcie sme už dali správne gumy, len tá časová strata bola strašne veľká už. Už sa to nedalo dohnať, ale v rámci toho všetkého, čo sa udialo, v podstate chcete, nechcete, musíte byť spokojní. Podstatné je, že ste v cieli. Tak nová skúsenosť, nové kilometre, takže ja som rád. Určite nás to posunie dopredu. Tak, priatelia, a v tejto chvíli ešte prosím jeden potlesk. Miška Vejačková možno nebola celkom spokojná s tým, ako nakoniec skončili na tejto súťaži, ale priatelia, zablahoželajte jej k dnešným narodeninám. Nás sa síce nepodarilo zohnať ani sviečku, ale aspoň taký drobný darček a naša gratulácia. Miška, aká to bude spomienka na tieto narodeniny je v spojení s Prešovom? Tak asi narodeniny v súťažnom aute, na to nemôže byť zlá spomienka, ani keď to nedopadlo najlepšie pre nás. Ale ja verím, že prídu ďalšie súťaže a ďalšie skvelé výsledky, takže to vám všetko prajem, aby sa to udialo. No a samozrejme, aby ste boli zdraví a na každej súťaži sa objavili od štartu až po cieľ. Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne, takže toľko 9. najrýchlejšia posádka na tejto súťaži, ktorá si v triede 8 vybojovala